dosiahla taký svoj veľký jeden sen, o ktorý som bojovala asi 2 roky. V Saudskej Arábii letáš v private jetech. Veľmi vplyvných a bohatých ľudí, tak bohatých, že si to ani nevieme predstaviť. Veľmi veľa zodpovedností. Pracovala som tvrdo na sebe. Študovala som si, brigadovala som chvíľku v reštaurácii, ako tvoriť menu, plating, ale ja z toho musím vytvoriť proste umelecké malé dielko na tanieri. Arabi majú iné chutia. Dokonale vedela, čo všetko majú radi, čo nemajú radi, aké majú alergie. Pred letom aj po lete ja musím to všetko vyupratovať, povysávať. My sme ako keby také manažérky malého hotela lietajúceho. Zistila som, čím sú ľudia bohatší, tým sú takí, že down to earth, žijú v tých lietadlách prakticky. Je to ich lietadlo, takže oni si môžu ísť kam chcú. Sú to veľmi vážení ľudia, ktorí chcú mať to súkromie. Tretí faktor je tá flexibilita. Letia oveľa rýchlejšie, lietajú oveľa vyššie než ostatné lietadla sú pod nami, že sa pohybujem v krásnom luxusnom prostredí a konečne vyšla teda aj moja druhá knižka. Lietať a nezblázniť sa v slovenčine alebo Letať a nezešílet v češtine, Altitude and Attitude v angličtine. Celý ten môj vývoj všetkými tými leteckými spoločnosťami, ktorými som prešla až po private. Pre ľudí ako keby až Pandorina skrinka, že ľudia by strašne chceli vidieť do zákulisia. Je tam veľmi cítiť taká až irónia, sarkazmus, až nemiestne poznámky. Podcukrovala som ho ako bábovku, bola jedna z tých situácií, keď nám človek skolaboval na palube. Z toho som mala ja najväčšiu paniku. Musíme zasiahnuť, keď sa stane niečo na palube a mne tá prvá pomoc nikdy nebola blízka. Ja by som radšej evakuovala celé lietadlo, než niekomu robila masáž srdca. Chodí a otvára nám všetky tie kabinety, čo tam máme v tej kuchynke. A on, že pani, že čo hľadá? Ona toaletu. Tak som sa... Tieto všetky situácie som tam spísala. V knihkupectvách zoženiete online